nádherný album Tolstoj z Botanika. Je mi nesmiernou cťou a som veľmi rád, že to môžem pokrstiť ja. Prečo práve ja? Sme sa vybrali, lebo ťa máme rádi. Ďakujem, to je krásne. Pôvodne som, samozrejme, prvá idea bola, že album sa volá Botanika, takže to obsypem nejakými kvetmi alebo listami, ale vzhľadom na to, že teda zelenie je tu dnes večer, mám pocit, že dosť, tak to skúsim urobiť nejak inak. Dajme tomu trošku tak na kapitána, takže... Je to skvelý album. Môžem hodiť.